Dobré ráno, milé sestry a milí bratia, milí priatelia, vítam vás i tuto nedělu v našem zhromaždění. A naše zhromaždění začneme piesňou číslo 71. Na oslavu Božiu budeme zpívat pieseň 71. Na Golgote stíž sa stíž. Milí bratia, sestry, milí priatelia, postaneme k modlitbe. Vyprosíme si Božie požehnanie. Náš nebeský Oče, ďakujeme ti za túto nedeľu.
čas, kedy sme sa mohli spolu zísť a čas, kedy môžeme si pripomínať i Tvoju obeť na kríži. Ďakujeme Ti za tento deň, ďakujeme Ti za to, že sme očistení Tvojou krvou, Pane Ježišu Kriste, a vyprosujeme Tvoje požehnanie pre nás všetkých, ktorí sme tu. O to prosíme. Amen. Posaďte sa, milí bratia a sestry. Naši domáci to vedia a tí, čo nás pozerajú cez internet, tak to tiež vedia, že prvá nedeľa v mesiaci náš zbor si pripomína večer obeť Pána Ježiša Krista, a to pripomínaním si večeri Pánovej a braním večeri Pánovej. Pán Ježiš Kristus Evanjelium Matúša 26. kapitoli 26. verši až 28. verši čítame. A keď jedli, vzal Ježiš chlieb, a keď bol dobrorečil, lámal a dával učeníkom a povedal: vezmite, jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich a poďakujúc dal im so slovami: pite z neho všetci, lebo toto je moja tej novej zmluvy krv, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Tam v tej piesni sme spievali a pripomínali si obeť Pána Ježiša Krista na Golgote, na kríži. Ale tam sa aj spievalo o tom, že čo ti dám, čo ti, Pane, za to dám. A tam bola tá túžba: dám, spoj môj život s tvojim životom, moje srdce, aby bolo podľa tvojej vôle. A bratia, sestry, to, že máme dneska túto nedeľu, kedy si pripomíname ukrižovanie Pána Ježiša Krista, ale aj vzkriesenie Pána Ježiša Krista, tak to je, čo ti dám, čo ti dám. Jedna z vecí, je niekoľko prikázaní, ktoré Pán Boh zanechal cirkvi. Jedno z prvých je, že choďte do celého sveta, kážte evanjelium. A čiňte učeníkmi všetky národy, krstiadíc mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Najskôr človek musí uveriť Pána Ježiša Krista. Keď uveril Pána Ježiša Krista, tak túži žiť podľa jeho slova. A s jedným znakom žitia podľa jeho slova je aj Večera Pánova. A Pán Ježiš Kristus si zobral svojich učeníkov, dal si ich okolo seba, a keď už jedli toho baránka, tak potom im podáva chleba a potom im podáva kalich. A apoštol Pavel nám v cirkvi zanecháva to, čo Pán Ježiš Kristus zanechal i apoštolom a prikázal im. A tak si na úvod i k tomuto, k tejto Večeri Pánovej, ktorú budeme za chvíľu brať, ktorú budeme brať na vyznanie našej viery a našej poslušnosti v Pána Ježiša Krista, tak v 1. Korinťanom 11. kapitole od 23. verša až po 32. verš čítame. Toto čítame skoro každú prvú nedeľu. Ale to je dobré. Tak to Pán Boh povedal, tak to prikázal. A takto to hovorí aj apoštol Pavel. Lebo ja som prijal od Pána. Apoštol Pavel hovorí: ja som prijal od Pána. Čo som vám aj vydal, že Pán Ježiš v noci, v ktorej bol zradený, vzal chlieb a poďakujúc lámal a povedal: vezmite, jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme. To čiňte na moju pamiatku. A taktiež i kalich, keď bolo po večeri, hovoriac: tento kalich je tá nová zmluva v mojej krvi, to čiňte, koľkokoľvek raz by ste pili, na moju pamiatku. Tu vás na chvíľu tak zastavím. Bratia, sestry, viete, že to robili Tesaloničanský, Korinťanský, Galatianom, všetky prvotné cirkvi. Apoštol Pavel im tieto listy: čo som prijal, čo som vám aj vydal. Konajte, Pán Ježiš povedal, zíďte sa spolu. A na mnohých miestach, na iných miestach apoštol Pavel jasne vysvetľuje, ako to majú robiť, ako to majú brať s úctou a s vážnosťou. Že to nie je len tak, že zídeme sa doma a najedzme sa, alebo napíme sa.
to je s úctou pripomínanie si, čo Pán Ježiš Kristus urobil pre nás. Tento kalich je tá nová zmluva v mojej krvi, to čiňte koľkokoľvek ráz by ste pili na moju pamiatku. Lebo koľkokoľvek ráz by ste jedli tento chlieb a pili tento kalich, zvestujete smrť Pánovu, až dokiaľ nepríde. Je to úžasné. 2000 rokov, pozrieme na roky a ukrižovanie Pána Ježia Krista, tak pred 2000 rokmi Pán Ježiš toto prikázal a prikázal to zborom. A ja sa musím až nad tým pousmiať, Božie slovo nikto nevytre. I keď boli ľudia, ktorí pálili Biblie, boli v štátne moci, ktoré pálili Biblie, Božie slovo nikto nevytre, nevymaže. A to, čo pred 2000 rokmi Pán Ježiš zanechal učeníkom skrze apoštola Pavla, to ide do začiatku cirkvi, do prvotných zborov a teraz vy tu sedíte, bratia a sestry. 2000 rokov neskôr a chcete byť poslušní ako to, čo bolo pred 2000 rokmi. U Boha je to vážne. U Boha je to vážnosť. Boh sa nemení. Zaujímavé však, my sa meníme, my to vidíme na sebe, ale Boh sa nemení. 2000 rokov to Pán prikázal. 2000 rokov sa to deje. A vy ste toho svedkami. A to je napísané. My svedčíme o tom, až dokiaľ nepríde. Takže ktokoľvek je tento chlieb alebo pije tento kalich Pánov nehodne, bude vinným tela a krvi Pánovej. Nie len tak ľahko, toto je vec, ktorú Boh pozerá z neba. Ale nech skúša sám seba človek a nech tak je z toho chleba a pije z toho kalicha. Lebo ten, kto nehodne je a pije si súd, nerozsudzujúc tela Pánoho. A tam ďalej čítame, preto je medzi vami mnoho slabých a chorých a mnohí spia, lebo keby sme sami seba rozsudzovali, neboli by sme súdení. Tam sa mi to páči. Pán Boh nikdy nerobí chyby. A nerobí chyby ani našej Biblii, Božom slove. Tam sa píše, keby ste sami seba. Nie suseda, nie brata v prednej lavici alebo v zadnej. Sami seba rozsudzovali. Sami seba. Lebo keby sme sami seba rozsudzovali, neboli by sme súdení. Ale súdený súd od Pána, káznení sme, aby sme neboli odsúdení so svetom. Viete, bratia, sestry, keď sa stávate deťmi Božími, keď uveríte Pána Ježa Krista, stávate sa deťmi Božími. A ako deti Božie Boh má, on má na vás vždycky právo, pretože je stvoriteľ a je ten, ktorý vám dáva dých. Ale ako dieťa Božie, má úžasné, má legálne právo, má prvoradé právo, má právo, ktoré je zapečatené. Viete, ako keď idete k notárovi, dajú vám pečiatku a notár dá ešte podpis a je to pred svetom a je to uzákonené. Viete, že takto ste vy, vykúpení krvou Pána Ježa Krista? Opečiatkovaní. Tam sa nepíše, že sme podpísaní Pánom Ježišom Kristom. Jeho krvou. Ale keď toto Satan vidí, to je Božie dieťa. Aj v našom svete musíte mať právnické dokumenty. Aj v našom svete, keď si chcete adoptovať alebo privlastniť dieťa, musíte mať právnické dokumenty. Vy ste sa znovu zrodili. Ja som vám to už raz povedal. Máte rodný list v nebesiach. Spečatený krvou Pána Ježiša Krista. Preto tu hovorí mnohokrát. A preto aj v našich piesňach, ja by som vám chcel pripomenúť, že v tých piesňach, ktoré spievame už roky a roky, všimnite si, že tam sa tak jasne hovorí, tešíme sa na nebeské kráľovstvo, alebo zdedíme nebeské kráľovstvo. Dieťa Božie, Pán Boh ťa drží, Pán Boh ťa má, a ako sme to tam čítame. A súdený súd od Pána, káznení sme. To hovorí zborom, to hovorí tebe, dieťaťu Božiemu, aby sme neboli odsúdení so svetom. Sme v jeho rukách,
pod jeho dohľadom, pod jeho napomenutím a viete čo, ale aj, čo som minule kázal, ale aj pod jeho potrestaním. Preto je to tu v Biblii jasne všetko tak napísané. A tak, bratia, sestry, ideme pristupovať k večeri Pánovej. Ideme brať chleba a pripomíname si, že obeť, že telo Ježíša Krista viselo na kríži, a ideme brať krv, a ideme brať víno, nie krv. A my to, je to obraz krvi, víno je obraz krvi, že v tejto krvi je tá nová zmluva. V tejto krvi je tá nová zmluva. Tak verím, bratia, sestry, že i cez týždeň ste sa na to pripravovali, vždycky to oznamujeme týždeň dopredu. Tu nie je preto, aby tu je, hovoríme o tom, že pripravujeme sa k Večeri Pánovej, aby sme úcte brali a aby sme to brali v poslušnosti a aby sme to brali vo vyrovnanosti medzi sebou a medzi našim Bohom. A takto nám Biblia hovorí, takto pristupujte k Večeri Pánovej. Tak teraz by som prosil brata Milana, keby prišiel dopredu. A pristúpime k Večeri Pánovej. Prosím, aby sme všetci postali a poďakujeme za telo Pána Ježiša Krista, za chlieb ako chlieb a za víno. Poďakujeme za krv Pána Ježiša Krista. Oče náš nebeský, pokorne ďakujeme aj za tento oddelený deň. Ďakujeme, že trvá Tvoja milosť. Ďakujeme za Tvojho Syna, ktorého si poslal na kríž, aby obetoval svoje telo za naše hriechy. Nech je oslavené Tvoje meno aj dnešný deň. Amen. Amen. Drahý nebeský Oče, ďakujeme Ti za Pána Ježiša Krista, že dobrovoľne prišiel na túto zem, aby obmýl naše hriechy svojou krvou. Ďakujeme, Pane Ježišu, že si jediný ten, ktorý nepodľahol hriechu. Preto Tvoja krv bola prijatá pred Otcom. Ďakujeme Ti za to. A prosíme ťa, Hospodine, aby si nás zmocnil, aby sme boli my Tvojimi svedkami, hodní Tvojho mena, aby ľudia v nás videli, že veríme v Pána Ježiša Krista, vierou, Oče, ale aj skutkom. O to prosíme. Amen. Posaďte sa, milí bratia.
ako čítame v Matúšovi 26. kapitole 26. až 28. verš. A keď jedli, vzal Ježiš chlieb, a keď bol dobrorečil, lámal a dával učeníkom a povedal, vezmite, jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich a poďakujúc dal im so slovami, pite z neho všetci, lebo toto je moja tej novej zmluvy krv, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Teraz by som prosil o pieseň brata Drážka. Slúžiaci král na kríži umrečiel za náš hriech. On sám trpel, vydýchol a dal život za nás, môj pán. Spasiteľ tu krv prelial, baránok umrel miesto nás, na seba vzal. Ťažko všetkých dní, keď umieral, na kríži bolesti. Tretí deň hrob sa otvára a Ježiš král z mŕtvych vstáva, strach
nám nový život dá. Spasiteľ svetu krv prelial, baránok umrel miesto nás, na seba vzal ťažkosť všetkých dní, keď umieral na kríži bolesti za nás. Tretí deň hrob sa otvára a Ježiš král z mŕtvych stáva, strach odchádza a smrť silu stráca. On zvíťazil, dal nový život nám. Dal nový život nám. On zvíťazil, on zvíťazil, on zvíťazil, dal nový život nám. Tak milí bratia a sestry, milí priatelia, ešte raz vás srdečne vítam. Ďakujem bratovi Dráškovi za pieseň. Minule som ju počul a sa mi veľmi páčila, lebo naozaj to je Večera Pánova. Pán Ježiš Kristus prišiel, zomrel za naše hriechy na kríži. A viete, čo je úžasné, že my tú Večeru Pánovu môžeme sláviť s úctou, ale zároveň s radosťou. Večera Pánova není koniec. Večera Pánova je pokračovanie, pripomínanie si a vyjadrenie, je to akt poslušnosti voči nášmu Pánu Ježiši Kristu, ale nekončí, pretože tam v Biblii je písané, robte to, až pokiaľ nepríde, čiže žije.
vstal z mrtvých. Vstal z mrtvých a to je to úžasné kresťanstvo, to je to úžasné, čo Pán Bůh nám dává vo svojom slove, že On je naozaj tým Bohom. Takže máme sa na čo tešiť, milí bratia a sestry, máme sa na čo tešiť a môžeme sa vždycky v našom živote opreť o Pána Ježiša Krista. Teraz je čas na oznamy a ja by som povedal niekoľko oznamov. Tak prvý oznam je ten, že biblická vo štvrtok nebude. Čiže nestretneme sa tu vo štvrtok o 6. hodine, ako máme zvykom, pretože máme stretnutie seniorov. Bratia a sestry sa stretnú s seniory v Račkovej doline. Bude to od 6. do 9. septembra. To je tiež taký dobrý zvyk. Myslím, že naši bratia a sestry sa tam stretávajú a pozbudzujú sa, spomínajú sa, čo Pán Boh urobil v ich živote. Takže stretnutie seniorov v Račkovej doline bude tento týždeň, 6. do 9. septembra. Myslím, že som si to takto dobre napísal. A taktiež, bratia a sestry, na tomto stretnutí bude spievať skupina Nádej spod Tatier a v sobotu prídu medzi nás. Tak sme sa dohodli, že budeme tu mať koncert v sobotu o 6. hodine. Bude to koncert hudobnej skupiny Nádej spod Tatier a je to v žánri country music. Tak sa modlite za toto, aby to Pán Boh použil na jeho oslavu. A myslím, že to bude aj so svedectvami o tom, čo Pán Boh urobil pre týchto ľudí, bratov, ako ich zmenil a prečo vlastne robia, čo robia. Takže ste všetci pozvaní. No a teraz by sme, ak nemáte ešte pozdravy, je čas pozdravov. Brat Daňo, vítame ťa medzi nami aj s Jankou. My sme sa vracali minulú nedeľu z dovolenky a zastavili sme sa cestou v zbore v Aši, tak odtiaľ vás, bratia a sestry, pozdravujem. Tak ďakujeme za pozdrav z Aše od bratov a sestier. Ja som bola v Čechách pri Danielovi a Bláže, tak pozdravujem celý zbor. Biskovi pozdravujú nás, Daňo, Bláža, tak ďakujeme tiež a pozdravujeme tiež. Pozdravuje Chris a Lucia, dobre docestovali do Londýna, tak pozdravujú celý zbor. Ďakujeme aj za túto správu Chris a Lucka. Všetkých pozdravujeme aj cez internet a sme radi, že nás počúvajú a sledujú. A ja tu nevidím brata Milan medzi nami, tak ten by určite mal ďalšie pozdravy pre nás, tak ho pozdravujeme. Brata Milana, pozdravujeme. Priate pozdravy všade, kde pôjdete, milí bratia a sestry. Tak teraz vôjdeme do druhej časti nášho zhromaždenia. Ale predtým by som poprosil, ak máme pieseň. Na dnešný deň som si dovolil požiadať o konkrétne piesne. Brata Drážka som poprosil, aby spieval tú pieseň. A včera večer som Ive tiež povedal, že táto pieseň by som chcel, keby si spievala. Tak nemala na to dosť času, ale ide a zaspieva nám pieseň. Tak podívuška. Dobré ráno, teším sa, že môžem tu s vami byť a modlím sa, lebo technika nám pracuje proti nám, lebo máme málo baterie na kompiútru, tak je to dobré, vraví Filip, dobré, tak sa rozdelím s vami o túto pieseň, prosím. Že ja nemá síla, ale Boží duch se dotýká. Ne
tam, někdy strach nám zastře zrak a najednou nevíme, jak jít dál. Tu sám Pán Ježíš svým milujícím, on pomoc poskytne, svého ducha nám pošle. A to neže já, nemá síla, ale ducha Boží se dotýká. Neže já, nemá síla, ale Boží naše snahy jsou zmařené. Tu sám Duch Svatý nás zas potěší, on sám nás usvědčí a taky nás naučí. No a neže já, nemá síla, ale Boží vám nepřijde. Odejdu-li, pošlu ho k vám. Děkujeme a postaňme k modlitbám. Drahý nebeský Oče, stojíme před tebou a vyznáváme, že bez teba nič nie jsme. Pane Ježíšu Kriste, děkujeme za spasenie. Děkujeme ti, Hospodine, že i tento deň můžeme dát do tvojich rúk naše zhromaždenie a vyprosiť si pôsobenie Ducha Svätého medzi nami. Náš nebeský Oče, ďakujeme ti za to, že to je podľa tvoje vôle. Ďakujeme ti za to, Hospodine, že môžeme otvoriť tvoju Bibliu, tvoje slovo, že si nám ho dal. A tak prosím, aby si ho použili dnes,
i mňa použil na tvoju oslavu. A tak nás požehnaj spoločne, ako sme tu. Nebeský Oče, o to prosíme. Amen. Posaďte sa, milí bratia a sestry. Ja by som vás dneska uviedol do Božieho slova, ktorý je napísané v Skutky svätých apoštolov. V 2. kapitole budeme čítať do 14. verša. Budeme, nevstávajte, lebo budeme to spolu čítať a preberať. A keď, ak máte roháčku preklad, tak si tam všimnite, že tam je kázeň Petrova napísané. 2. kapitola Skutky svätých apoštolov, 2. kapitola od 14. verša. Ja viem, že není deň, nepripomíname si letnice, práve že v septembri si židovský národ pripomína sviatok trúbenia, nový rok. Ale mňa toto veľmi ma oslovilo. Keď ste uverili v Pána Ježiša Krista, tak ste si uvedomili, že ste deti Božie, mali ste v sebe tú prvotnú radosť, prvotnú lásku a mali ste aj túžbu, aby každý vám uveril to svedectvo, aby každý, ktorý je aj okolo vás, prijal Pána Ježiša Krista. Postupom času, ale možno táto túžba u vás tiež tak akoby, nechcem povedať, že zvedla, ale akoby tá túžba, nechcem povedať, zostarla, ale oslabla. Ale tá túžba v nás stále je. My túžime potom, aby keď hovoríme o Pánu Ježiši Kristu, či by to nebolo úžasné, aby ten človek, ktorý to počuje od nás, prijal Ježiša Krista. Bolo by to úžasné. Ja by som bol z toho veľmi rád. Ale nie vždy to tak funguje a nie vždy to tak funguje preto, pretože nie sme sami na svete, ale okolo nás sú aj mocenské bytosti, démonické sily, ktoré pôsobia proti tomu, čo my hovoríme. A bratia, sestry, dneska, v dnešnej dobe, alebo už pamätám si, pred 30 rokmi v Amerike boli veľmi populárne motivačné prednášky. Motivačné prednášky. Jednoducho, zaplatili ste si, dokonca to boli ponúknuté kurzy, zaplatili ste si nejaký kurz, kde vás učili, ako hlavne to podniky robili, že najali si nejakého človeka, ktorý v tom podniku učil zamestnancov, ako majú pracovať a motivoval ich do tej práce, hlavne tých, ktorí predávali nejaké veci, aby predali čo najviac. A viete čo, že ani my nie sme na Slovensku pozadu? Tam to bolo pred 30 rokmi a teraz tu vidím, že sú tu tiež motivačné kurzy. Dokonca sa to dostáva hlboko aj všade, aj do cirkvi. Motivujme. A preto som dneska vybral tú pesničku, sa mi tá pesničky páčili, pretože my môžeme motivovať, koľko chceme. Ale ak tam není Duch Svätý, tak budeme len motivovanou cirkvou, motivovaným zborom, ktorý má dobrého kazateľa, ktorý vás namotivuje v nedeľu. A ja som si uvedomil, bratia a sestry, že my Slováci nie sme pozadu. Nás motivovali 50 rokov už dozadu, či koľko rokov dozadu. Pamätáte sa, ako nás motivovali v školách? Marxizmus, leninizmus a poďme. To bola motivácia do vašej hlavy, aby ste vy... Čiže i svet vie toto. Ja si pamätám, keď som bol na vojne, bol som v pracovné vojsko, my sme tam pracovali, ale súdruhovia komunisti nezanedbávali motiváciu. Predstavte si. Neboli sme nič dôležití. Boli sme pracujúci, ani zbraň som nemal, ani pištol, ani nôž nám nedovolili dať. Bol som pracovné vojsko. Pracovali sme Dukovany, elektráreň, ale každý piatok dbali na to, aby všetci položili svoju prácu a od 2. do 6. nás motivovali. Marxizm, leninizm. 4 hodiny to do nás byli. 4 hodiny motivácia. Každý piatok. Svet vie,
Ale Božie slovo hovorí, ak tam není Duch Svätý, tak čítate literu. Ak neprežijete vzkriesenie, ak znovu zrodenie a nemáte Ducha Svätého, tak to je len troška napodobňovanie tohto sveta. Ale my musíme mať moc Ducha Svätého. A ja som si na tomto tak, no kde, táto kázeň ma zaujala. Pretože v dnešnej dobe sa hovorí, musíš hovoriť diplomaticky, musíš hovoriť ľudsky, akoby humanisticky, musíš hovoriť tak, aby si sa nikoho nedotkol, musíš hovoriť takto, lebo budeš odstránený. Musíš byť tolerantný, musíš toto. A ja som si čítal Petrovú kázeň a zistil som, bratia, sestry, že tam tej tolerancie nebolo skoro vôbec. A potom som si čítal na konci, a to budeme spolu čítať, viete, koľko duší uverilo a pridalo sa k cirkvi? 3000. Úplne nie podľa motivácie tohto sveta, ale pod motiváciou Ducha Svätého. A ja dúfam, že aj vy budete mať takúto túžbu takto svedčiť, ako svedčil Peter. Ale my vieme, že sa to udialo na letnice. Duch Svätý bol zoslaný na týchto apoštolských apoštolov a oni začali hovoriť každý iným jazykom. Čiže všetci, ktorí prišli do Izraela, do Jeruzalema na ten sviatok, ktorí hovorili ostatnými jazykmi, tak im rozumeli. Takže hneď videli prvý zázrak. A teraz my pokračujeme, čo sa tam udialo a my to dneska nebudeme mať vysvietené, takže budete si musieť otvoriť svoje Biblie, čo je veľmi dobré, a pozerať si to vo svojich Bibliách. Takže budeme čítať kázeň Petrovu. Kázeň Petrovu. Len to pre dneskajšie ráno. Kázeň Petrovu. A Peter, zastanúci s jedenáctimi, povyšiel svoj hlas a povedal im, mužovia Židia, aj vy, ktorí bývate v Jeruzaleme, všetci nech vám je toto známe, a počujte moje slová. Predtým, než prijali Ducha Svätého, tak bo všetci sa báli. Všetci títo učeníci sa báli a boli zavretí za zavretými dverami. Teraz sú ale na sviatku a všimnite si, že je tam Židia z celého sveta. Oni, tí Židia, prišli na ten sviatok z celého sveta a preto tam tak podrobne hovorí vy Židia, mužovia Židia, ale aj vy Židia, ktorí bývate v Jeruzaleme. Všetci nech vám je toto známe a počujte moje slova. Tak to je sila, čo? Peter, moci Ducha Svätého, nech vám je to známe a počujte moje slova. Máte niektorý strach verejne vystúpiť, Dade? Viete čo, zhromaždení sme to my svoji. Ale keď máte modlitby, nemáte trochu strach? A teraz si predstavte, aby ste vystúpili na 1. mája. A začali takto hovoriť v meste, na sviatky. A tak čítame. Lebo títo nie sú spili, ako si vy domnievate, lebo vedie ešte len 3. hodina dňa. Ale toto je to, čo je povedané skrze proroka Joela. A tam si tam všimnite, čo hovorí prorok Joel a čo hovorí Peter. A bude v posledných dňoch, hovorí Boh, že vylejem zo svojho ducha na každé telo a vaši synovia budú prorokovať i vaše dcery i a vaši mládenci budú vídať videnia a vašim starcom sa budú snívať sny. Všimnite si, čo je prvá veta. A bude v posledných dňoch. Ale toto sa udialo tento prvý deň hneď. Posledné dni ako keby začali prvým dňom letníc. Prvým tom nie, tie posledné dni sa dejú. A bude v posledných dňoch, hovorí Boh, že vylejem zo svojho ducha na telo. Či nevylial Boh na letnice ve svojho ducha na telo? A Peter hovorí, takto to prorokoval Joel v posledných dňoch. A bude v posledných dňoch, hovorí Hospodin, že vylejem zo svojho ducha na každé telo a vaši synovia budú prorokovať i vaše dcery a vaši mládenci budú vidieť videnia a vašim starcom sa budú snívať sny. A toto sa deje od prvých dňoch letníc. A pripomína nám to, sú to posledné časy.
Áno, i na svojich sluhov a na svoje dievky vylejem zo svojho ducha v tých dňoch a budú prorokovať. Zase je to ten duch, ktorý chce a ktorý si robí, tak ako my nevieme. Príde Vánok, odíde Vánok. A dám vidieť zázraky hore na nebi a znamenia dole na zemi, krv a oheň a dymovú paru. A pošto Peter tu hovorí hĺbky, ktoré oni ešte nikdy nepočuli, a ktoré pokračuje apoštol Pavel v týchto hĺbkách, kedy im hovorí, v zjavení nám to vraví. Slnce sa obráti na tmu a mesiac na krv, prv ako príde deň pánov, veľký a slávny. Je to úžasné. Peter ešte ani nepozná Pavla tu. Možno ho poznal, ako to je ten najvyšší v židovskej rade, ktorý tam chodí. A neskôr pán Boh zjavuje apoštolovi Pavlovi, čo všetko bude. Neuveriteľné. Tu Peter prvý deň je vyliatý Duch Svätý, Duch Svätý dáva známosť, čo bude budúce. A Peter je tu, ktorý prvý hovorí, slnce sa obráti na tmu a mesiac na krv, ako príde deň pánov veľký a slávny. Už je tu deň pánov veľký a slávny. A bude, že každý, ktokoľvek bude vzývať meno pánovo, bude spasený. Počkáme, kým sa ten telefon vypne. Vypli ste ho už. A bude, že každý, ktokoľvek, toto je veľmi dôležité, preto je to rušené. A bude, že každý, ktokoľvek bude vzývať meno pánovo, bude spasený. No tak tí Židia sa museli dobre nahnevať. Pán Ježíš ešte nebol slávny, bol slávny, čo robil, ale ho ukrižovali. V radách židovských slávny nebol, v radách Jeruzaléma slávny nebol, v radách Židov slávny nebol a Peter im tu hovorí otvorene a priamo. A bude každý, ktokoľvek bude vzývať meno pánovo, bude spasený, bude zachránený. Peter, my by sme povedali, čo to je za reč? Veď Sadúceji a všetci a mužovia zákona a najväčšia rada hovorí o zákone Božom. V ňom budeme spasení a zachránení. My ešte len čakáme Mesiáša. A Peter im hovorí, v mene Ježiš budeš zachránený. A všimnite si, bratia a sestry, 2000 rokov neskôr sa ľudia urazia, keď im poviete, v mene Ježiš budeš zachránený. Čo si to dovolujete? Veď kto vám povedal, že len vaša cesta je tá správna? A to nie je moja cesta. Ježiš povedal, ja som tá cesta, pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Do neba musíš ísť cez Pána Ježiša Krista v jeho mene. Predstavte si, 2000 rokov dozadu to hovorí Peter židovskému národu, ktorý bol tvrdý národ, tvrdejší je, ktorý odmietol Krista. Tvrdý národ, tvrdejší je. 2000 rokov neskôr my máme, kde nám ľudia povedia, ale všelijako sa dostaneme do neba. Neuráža to ľudí, nepobúruje to ľudí, nie sú kresťania prenosledovaní pre toto. Bratia a sestry, sa hovorí a je zdokumentované, že v našom období teraz najviac kresťanov zomiera, je prenasledovaných, ako kedy bolo. My to až nechápeme. My žijeme v slobodnom národe, ale kresťania bývajú prenasledovaní. Ale viete prečo? Pre meno Ježiš. 2000 rokov Peter povedal tomuto zástupu ľudí, nielen Peter, aj ostatní učeníci, bratia, sestry, a v mnohých jazykoch. Ja som si tak, bratia, sestry, uvedomil, keď som toto čítal, viete, čo bolo za babylonská veža? Z jedného jazyka sa stali množstvo jazykov. A viete, čo sa utialo na letnice? Z jedného jazyka všetci rozumeli. Neuveriteľné. Z jedného jazyka Boh povedal mnoho jazykov. Ale na letnice, keď bola tá správa spasenia v Pánu Ježiši Kristu, zrazu všetci rozumeli ten jeden jazyk. Vidíte tú dôležitosť, ktorú Boh sám urobil znakom pre nás všetkých? Rozptýlil som zem, lebo sa zbúrili proti mne. Ale teraz im posielam
Mesiáša a Ducha Svatého a oni nemali problém rozumieť inými jazykmi. Pretože apoštolové ani nevedeli, v akých jazykoch hovoria. Zrazu tí povedali, veď im rozumieme. A bude každý, ktokoľvek bude vzývať meno Pánovo, bude spasený. Ak máte rohačku preklad, tak je tam napísané Rímanom 10.13. Rímanom 10.13, bratia, sestry. Nebudem to čítať, ale tam je napísané, že apoštol Pavel hovorí, že plačem za Židov. Keby sa dalo, ja by som zomrel za Židov. Apoštol Pavel tam hovorí, pretože sa chcú dostať do neba svojou spravodlivosťou, nie Božou. Viete, Biblia má najväčšiu moc, keď sa číta. Keď ju kazateľ len povie, ako ja teraz, tak to kazateľ povedal. Ale si prečítame, predsa vám to prečítam, Rímanom 10.3. Lebo neznajúc spravodlivosti Božej, hľadajúc postaviť svoju vlastnú spravodlivosť. 2000 rokov neskôr, bratia, sestry, to isté. Svet si chce hľadať svoju spravodlivosť. Svojou spravodlivosťou sa dostať do neba. Lebo nepoznávajúc spravodlivosti Božej a hľadajúc postaviť svoju vlastnú spravodlivosť, nepodriadili sa spravodlivosti Božej. A spravodlivosť Božia je, lebo koniec zákona je Kristus na spravodlivosť každému veriacemu. Židia dodržia zákon, byť spravodlivý. Svojou spravodlivosťou sa dostať do neba. Aj dneska je mnoho cirkví, mnoho náboženstiev svojou spravodlivosťou sa dostať do neba. A je plno iných učení. Týmto učením sa dostať do neba. Preto je ten verš taký, keď apoštol Peter im hovorí, vzývať meno Pána Ježiša Krista nebolo populárne. A bude každý, ktokoľvek bude vzývať meno Pánovu, bude spasený, zachránený. Mužovia Izraeliti, počujte tieto slova. A zase sa tu ide Ježiša Nazarejského, muža od Boha. Ježiš sa musel volať Nazarejský, pretože to bolo proroctvo. A Židia to dobre vedeli, že z Nazareta mi vyjde Mesiáš. Preto Peter hovorí, Ježiš Nazarecký, Nazareckého muža od Boha, pred vami presláveného mocami a zázrakým znameniami, ktoré skrze neho činil Boh medzi vami, ako aj sami viete, toho určenou radou a predzvedením Božím vydaného ste vzali a rukou bezbožných pripeli na kríž a zavraždili. No či toto je motivačná kázeň? Či by to použil dnešný svet? Takto otvorene hovorí, vy Židia, vy ste ho zabili. Ale prosím ťa, my Židia, my máme zakázané ukrižovať. Židia mali zakázané ukrižovať. To bol pohanský zvyk. Židia mohli povedať, čo tam boli, Peter, čo to ty kážeš? My sme ho neukrižovali. Mohli sa postaviť na svoje zadné a toto nepatrí nám. Je tu pod mocou Ducha Svätého priama Božia reč, ktorú by svet nepoužil. Pred zvedením Božím vydaného ste vzali a rukou bezbožných sa tu píše. Čiže on im to sám hovorí. Rukou bezbožných pripeli ste ho na kríž. Pekne im to vysvetlil. Nezabili ste ho, ale zobrali ste si ruku bezbožných a vy ste a zabili ste ho. Viete, tu je tá ľudská podlosť. Ja nezabijem, ale najmem si niekoho zabiť. Ja nie, ale najmem si. Židia spracovali rímskeho Piláta. My nemáme kráľa, povedali. My máme cisára. A ten nemohol nič robiť. Vzali rukou bezbožných, pripeli na kríž a zavraždili. Vidíte tam nejakú toleranciu, ktorú Peter sa snaží? Aby ľudia uverili, aby Židia uverili v Krista? Nie. Viete, čo je napísané na
Na zástavách jsme to mali. Pravda vítězí. Pravda vítězí. Nie klamstvo. Pravda vítězí. No a tak Peter takto otvorene káže Židom, ktorí vedeli o Mesiášovi dosť. Čakali ho. Žili spravodlivé. A tu je napísané, vzali a rukou bezbožných pripeli na kríž a zavraždili. Ktorého Boh skriesil, toto je to úžasné, bratia a sestry. My nemáme len niekoho a neoslavujeme niekoho, kto zomrel, ale my oslavujeme a veríme niekomu, Ježiši Kristu, ktorý stál z mŕtvych. Ktorého Boh skriesil, oprostiac bole smrti, ako aj nebolo možné, aby bol ňou udržaný. A viete prečo? Prečo nebohol Ježiš byť udržaný smrťou? Pretože nikdy nezrešil, preto Satan nemal. A zase je to, bratia a sestry, legálne právo ho zabiť, ho držať v pekle. Nemal legálne právo. Na každého jedného teba má legálne právo, lebo si zhrešil a odplata za hriech je smrť. Má legálne právo. Ak nie, choďte sa pozrieť na matriku, choďte sa pozrieť k sudcovi, ktorým je Ježiš, ktorým je Boh. Všetci, ktorí zhrešili. Všetci, ktorí zhrešili, postrádajú slávy Božej. Boh skriesil lebo Dávid, a teraz to pripomína na Dávida, pretože oni vedeli o Dávidovi. Oni Dávida zbožňovali, bol to ich král. Aj pre nás je Dávid vzácny. A tie verše o Dávidovi preskočíme. Boli to pri Židov dôležité verše. Aby sa nepomýlili tí Židia. Aby sa nepomýlili. Hej, vy Dávida uznávate, vy Dávida zbožňujete, ale zabudli ste, že skrze Dávida a Dávid toto hovorí. Dal si mi poznať cesty života a naplníš ma veselosťou so svojou tvárou. A 29. verš, toto hovorí Peter ďalej. Tým Židom, ktorí boli dookola. Mužovia, bratia, patrí sa povedať vám prosto a smele zase. Jednoducho, priamo a smelo. Pod mocou Ducha Svätého. Priamo a smelo. Ako sa hovorí, že ako máme oslavovať Boha? V duchu a pravde. V duchu a v pravde. A muži a bratia, patrí sa povedať vám prosto a smelo o patriarchovi Dávidovi, ktorého tak veľmi uctievali a vážili si ho, že i zomrel, i pochovali ho a jeho hrob je u nás až do dnešného dňa. A teda súc prorokom a vedia, že sa mu Bôh zaviazal prísahou, že z plodu jeho bedier podľa tela vzbudí Krista a dosadí na jeho trón. Vzbudí Krista. Vy viete, čo je slovo Kristus? Kristus znamená Mesiáš, pomazaný. Kristus. A vidiac to vopred hovoril o zmrtvých stalom Kristovom, o zmrtvých staní Kristovom, že ani nebola zanechaná jeho duša v ríše smrti, ani jeho telo, že nevidelo porušenia toho istého Ježiša vzkriesil Boh, čoho sme my všetci svedkami. Počiarknuté. Peter hovorí, zabili ste ho, ukrižovali ste ho, ale použili ste na to síce pohanskú ruku, ale Boh ho tretieho dňa vzkriesil presne podľa písem, smrť ho nezadržala a dosadí ho na jeho trón, na trón Dávidov. Čo je smutné, že i 2000 rokov neskôr Židia čakajú následníka trónu Dávidov, Mesiáša. Už teraz pozerajú po novom Mesiášovi. Už teraz dúfajú, že urobí nejaké znamenia, mesiáske znamenia. Hľadajú ho. Toho istého Ježiša skriesil Boh, čoho sme my všetci svedkami. Vyvýšený z 33. verš. Vyvýšený súd tedy pravicou Božou a dostanú zasľúbenie Svätého Ducha od Otca, vylial toto, čo vy teraz vidíte a čujete.
posledných, 17. verš, v posledných dňoch hovorí Boh, že vyliem zo svojho ducha na každé telo. 33. verš hovorí, dostanú zasľúbenie Svätého Ducha od Otca, vylial toto, čo vy teraz vidíte a čujete. A pozrime si 36. verš. Nech teda vie istotne celý dom Izraelov, že i Pánom a Kristom ho učinil Boh, toho Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali. Už to ani nepoužíva rukou pohanov. Už je tu ten Peter, by sme povedali. No predstavte si, že nečítate Bibliu. Predstavte si, že čítate nejaký článok v novinách, ktorý takto ostro hovorí, vy ste ho ukrižovali, vy ste ho zabili. Pobúrili by sa mnohí, bratia, sestry. My sme už zvyknutí na Bibliu a vieme, že je pravda a už to tak niekedy tak prečítame, ale tu je táto kázeň Petrova je taká priama a taká ostrá a taká až do jednotlivcovi, ktorého ste vy ukrižovali. Tak som sa dal otázku, ukrižoval som ja Ježiša? Veď som ešte nebol ani na svete. Ukrižoval som ja Ježiša? Ja som neovplyvnil Rimanov, aby ho ukrižovali. Toto dostanete odpoveď mnohých vo svete. Ja s jeho ukrižovaním nič nemám. Narodil som sa 2000 rokov potom. Čo ja mám s ukrižovaním Ježiša? Ja som ho neukrižoval. Ale tu je otázka. Viete, prečo prišiel Boh Ježiš Kristus z neba? Aby zomrel za naše hriechy. Za naše hriechy. A v tom slove naše som ja, ktorý som sa narodil 2000 rokov neskôr. Ja. Poviem, že som ho neukrižoval, ale viete, že sa v Biblii píše, on kvôli nám, pretože nás miloval, opustil nebo a bol ukrižovaný, zomrel za naše hriechy. Ježiš Kristus opustil nebo, lebo vedel, že jediná spása pre ľudstvo je v jeho krvi. Nikto z ľudí to nemohol dokázať, žiť bez hriechu a preto by krv Ježiša, preto by krv človeka by nebola nikdy prijatá Bohomocom na odpustenie hriechov. A tak je tu odpoveď na tvoju otázku. Boh prišiel, aby bol ukrižovaný za tvoje hriechy. I keď si ty tam nebol. A preto je v Biblii písané, preto je to tak, lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby každý, kto verí v neho, čo? Nezahynul, ale mal život večný. Tento verš neplatí len v dobe začiatku cirkvi. Tento verš platí o 2000 rokov neskôr. I pre teba. Dotýka sa to teba. Čiže človek, ktorý chodí po zemi a ktorý si povie, ja som vtedy na rodine nebol a Boha som ani, ja som ho tam na kríž nedal, on hovorí, Biblia hovorí, on prišiel dobrovoľne. Dobrovoľne sa vzdal, dobrovoľne všetko. Preto pre hriech sveta prišiel Ježiš. A hriech si i ty prekročil zákon a si hriešný. Teda vie istotne celý dom Izraelov, že i Pánom, i Kristom ho učinil Boh. Pánom a Kristom. Pánom a Židia čakali Krista, Mesiáša, ktorého ste vy ukrižovali. Tak si predstavte túto priamu kázeň. Poprvé, toho Ježiša Nazareckého, ktorý robil divy a zázraky, vy ste použili pohanskú ruku a ukrižovali ste ho. Toto bolo čerstvé v ich hlavách. Tu sa píše 50 dní letnice, 50 dní po Veľkej noci. Toto bolo čerstvé, toto nielenže Jeruzalém prežil, toto sa hovorilo ďalej a ďalej Židom, všade, ktorí boli mimo Jeruzalema. Teraz prídu na letnice a zrazu je to táto kázeň. Vy ste ho ukrižovali. Ale ja som v Jeruzaleme ani nežil vtedy. Vy ste ho ukrižovali. Najskôr krvou pohanov. A potom im hovorí priamo vy.
A teraz si predstavte neuveriteľné. 37. verš. Neuveriteľné. A keď to počuli, boli hlboko dojatí až do srdca a povedali Petrovi a ostatným apoštolom, čo máme robiť, mužovia, bratia? Presne toto robia ľudia, ktorí idú na motivačné kurzy. Bratia, to je až neuveriteľné. Ako svet a Satan vie kopírovať Bibliu? Keď idete na motivačné kurzy, tam si ešte pekne zaplatíte a počúvate toho človeka a on vám dáva rady, presne ako v komunizme, 4 hodiny, a potom niekto príde a opýta sa, ako zmeniť tento svet, aby bol lepší v komunizme. A presne toto urobia ľudia, ktorí prídu, keď majú motivačné kurzy a ja chcem zarobiť viacej peňazí. A prídu a vezmu si, kúpia si tú knižku, ako byť motivovaný, ako motivovať ostatných, ako zarobiť napríklad viacej peňazí. A otázka je, čo máme robiť? Čo máme robiť, aby sme mali viacej pozemkov? Aby sme lepšie robili v real estate? Aby sme lepšie zarobili? Aby sme lepšie investovali? Aby sme lepšie žili? Aby sme boli šťastnejší? Otázka človeka je stále, čo máme robiť? Ale tuto není motivačná kázeň. Tuto je kázeň pod Duchom Svätým. A toto, keby sme my všetci takto mali, by boli úžasné. Keď hovoríme ľuďom o Pánu Ježiši Kristu, ako za nás zomrel, ako stal z mŕtvych, ako ideme do neba, tak tí ľudia by sa nás mali opýtať, čo máme robiť? Čo máme robiť? O, príď k nám do zhromaždenia. To je dobré. Ale môže sa aj sklamať. Lebo sú to len ľudia, ktorí stále rastú v Pánu Ježiši Kristu. Čo máme robiť, hovoria títo ľudia. Čo máme robiť, Peter, čo máme robiť? A keď to počujú, hlboko dojatí. Viete čo, ľudia aj dneska sa hlboko dojmú. Hlboko dojatí. Aj na týchto prednáškach sú hlboko dojatí. Hlboko motivovaní. A keď to počuli, boli hlboko dojatí až do srdca a povedali Petrovi a ostatným apoštolom, čo máme mužové a bratia robiť? Nezavreli ich. Predstavte si, že tu ich nezavreli, ale to neznamená v živote kresťana, že vás už nikdy inokedy nezavrú. Čítate Bibliu v celku? Tu Petra nezavreli a o niekoľko, ja neviem, či to bolo mesiacov alebo rokov, kto ho dal do žalára? Bol v žalári. Pod mocou Ducha Svätého sa môžeš dostať do žalára, pod mocou Ducha Svätého môžeš i ohúriť zástup. Nie, že ohúriť, ale priamo Duchom Svätým hovoriť. A oni hovoria, čo máme robiť, lebo chceme byť spasení. My sme poznali, že to je Mesiáš. A Peter im povedal, čiňte pokánie a nech sa pokrstí každý jeden. Každý z vás na meno Ježíša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Ducha Svätého. A my sme tu zase v čom, bratia, sestry, v pokání. Ako som hovoril na štvrtkových biblických, bez pokánia nemôžete pozitívne myslieť. Bez pokánia nemôže to ísť. Pokánie je iný pohľad na Krista, na Pána Ježiša Krista, na tvojho brata, na tvoju sestru, na tvoj život, na tvoje konanie. Je to zmena, pokánie. A ja vám prečítam ten záver. A tak tí, ktorí ochotne, zase je tu slovo ochotne, 41. verš, a tak tí, ktorí ochotne prijali jeho slovo, dali sa pokrstiť a pripojilo sa toho dňa okolo 3000 duší. 3000 duší. Tak úžasné, nie? Mohli by sme ešte raz a ešte raz študovať túto kázeň, aby to sme sa niečo naučili, ale ja vám vravím, my potrebujeme, tam je jedno, čo je veľmi dôležité, to musíme tým dýchať, to pokánie a Duch Svätý. A ja vám prečítam z Jána, Evangelium Jána 16. kapitola, aby ste neboli pometení, keď vám niekto hovorí o Duchu Svätom. Evangelium Jána 16. kapitola.
Toto hovorí Pán Ježíš Kristus o Duchu Svetom, ktorého pošle a na akom základe Peter bol, jeho kázeň bola taká mocná. A na tomto základe musíme aj my žiť a ísť ďalej. Pokánie, musíte učiniť pokánie, to znamená uznať Pána Ježíš Krista, on je a budem podľa neho. Takže Jána 15, 16, 16. kapitola, 7. verš. Tu hovorí Pán Ježíš. No ja vám hovorím pravdu, že vám je to užitočné, aby som ja odišiel. Lebo ak neodídem, tešiteľ nepríde k vám, ale ak odídem, pošlem ho k vám. A keď on príde, bratia, sestry, a keď on príde, bude usvedčovať svet o hriechu, o spravedlnosti, o súde, a to o hriechu, pretože neveria vo mňa. O spravedlnosti, že idem k svojmu otcovi a už ma viacej neuvidíte. O súde, že knieža tohoto sveta je odsúdené. A ešte by som vám mohol mnoho čo povedať, ale teraz nemôžete zniesť. Neprekvapilo? Nie ste z tohto sveta zvyknutí na iné prejavy Ducha Svätého? Na všelijaké iné prejavy uprednostňujeme. Nechýba vám ten prejav Ducha Svätého, že vy, keď s niekým kriačate, tak je to taká moc od vás, že oni povedia, alebo keď im hovoríte o Pánu Ježišu Kristu. Alebo sa hovorí, že hriešnik v zhromaždení spravodlivých neobstojí. Tá cirkev musí vyžarovať silu Ducha Svätého. Ja a vy musíme vyžarovať silu Ducha Svätého, ktorá je taká silná, že tí, ktorí kráčajú s nami, budú obviňovaní z hriechu, bratia a sestry. To je biblický pohľad na Ducha Svätého. Biblický pohľad. U Petra sa to stalo. On povedal pravdu, on povedal, takto to je. A oni povedali, čo máme robiť. Čo máme robiť. A tak tancuj. Rob toto. Rob toto. Duch Svätý hovorí, ja som taký mocný, že si to tam prečítajte, už nemáme čas. Možno budete sklamaní. Toto sú? Na toto prišiel Duch Svätý? Na toto. Na toto. Inakšie neuveríš Pána Ježiša Krista. Na toto prišiel, aby usvedčoval svet o hriechu, o spravodlivosti a o súde. O súde. To sme kázali minule. Bude trest. Bude trest. O hriechu, o spravodlivosti a o súde. A oni povedali, čo máme robiť, aby to na nás zase neprišlo. Úplne ako Niniučania. Čo máme robiť? Robte pokánie a uverite v Pána Ježiša Krista, v ktorého ste ukrižovali. Postaneme a budeme sa modliť. Drahý nebeský Oče, ďakujeme ti za Ducha Svätého a vyznávame, že buď mu bránime, aby sa tak prejavoval v nás. Drahý nebeský Oče, ty si nám dal Bibliu pred oči, dal si nám stránky, aby sme ich obrátili a Duchu Svätom čítali. Dal si nám, že uverilo 3000 ľudí, Pane. A my takedy, ako keby sme ohýbali tú pravdu, aby sme sa ľudí nedotkli. Dokonca sa bojíme, Pane. Je to tak, Oče. Preto ťa prosím, aby si zbudil nás, aby sme nechali Ducha Svätého pracovať. Aby sme mohli vidieť spasenie našich blížnych. Pretože chceme, aby šli do neba s nami. Preto voláme k tebe, Hospodine. Zmiluj sa ty nad nami a hovor k nám. O to prosíme. Prosím, nebeský Oče, o požehnanie všetkých nás, ktorí sme tu dnes prišli. Amen. Posaďte sa, bratia a sestry, na záver budeme spievať pieseň. Ďakujem, sestra Blaženka. Pieseň číslo 58. 158. Pieseň 158. Thank you.
milý brat a milá sestra, přijmi toto požehnání. Milost Pána Ježíše Krista a láska Božia a účastenstvo Svatého Ducha nech je so všetkými vami. Amen.